Zase ste nechali polovicu výplaty v záhradkárstve? Kúpili ste si tie drahé farebné vrecúška s nápisom Zázračná mykoríza? Obchodníci sa vám smejú za chrbtom. Myslíte si, že ten mŕtvý prášok vo vrecúšku zachráni vaše paradajky? Ste na omyle. Vysypete to do zeme, zalejete a čakáte zázrak. Žiadny nepríde. Pravda je krutá. Väčšina týchto komerčných prípravkov je mŕtva už vo chvíli, keď ich kupujete. Spory húb nevydržia mesiace v plastových obaloch na horúcich skladoch. A viete, čo je najhoršie? Že im za túto ilúziu platíte ťažko zarobené peniaze. Každý rok znova a znova. Toto musí okamžite skončiť. Dnes vám ukážem, ako to robili naši starí otcovia. Predtým, než existovali chemické korporácie a marketingové triky, ukážem vám skutočnú mykorízu. Najprv musíte pochopiť, čo tá mykoríza vlastne je. Nie je to hnojivo, nie je to chémia. Je to živý organizmus. Sú to huby, ktoré žijú v pôde. Kietohaby tvoria obrovskú sieť. Pripájajú sa na korene vašich rastlín. Fungujú ako predĺžené ruky. Dosiahnu tam, kam koreň rastliny nikdy nedosiahne. Za to, že huba dodáva rastline vodu a cenné minerály, najmä fosfor, rastlina je na oplátku dávať cukry z fotosyntézy. Je to dokonalý obchod. Spolupráca stará milióny rokov. Ale vo vašej záhrade túto sieť ničíte. Rýľovaním, oraním, umelými hnojivami a postrekmi. Vy tú pôdu doslova zabíjate. Zostáva len mŕtva hlina. Keď do takejto mŕtvej zeme nasypete komerčnú mykorízu, huba nemá šancu prežiť. Nemá správne prostredie. Je to ako hodiť rybu na púšť. Preto nevidíte výsledky. Takže ako to napravíme? Úplne zadarmo a oveľa účinnejšie. Príroda nám už všetko pripravila, stačí si po to prísť. Zabudnite na obchody. Ideme do lesa. Vezmite si staré plátené vrece alebo drevené vedro, obujte si pevné topánky a choďte do najbližšieho starého lesa. Zdôrazňujem, starého. Nehľadajte mladé kríky a umelé výsadby. Hľadajte staré, mocné stromy. Duby, buky, hraby alebo liesky. Práve tam, hlboko pod ich korunami, leží naše biele zlato. Pristúpte k zdravému stromu. Pozrite sa na zem. Vidíte tú vrstvu opadaného lístia? To je perina, ktorá chráni život pod ňou. Rukami alebo malou lopatkou opatrne odreňte vrchnú vrstvu suchého lístia. Nehrabte hlboko, nepotrebujeme hlinu z hĺbky metra. Mykoríza žije vo vrchných 10 cm. Keď odrnete lístie, uvidíte nádhernú, tmavú, vlhkú lesnú hrabánku. A ak sa pozriete bližšie, uvidíte biele vlákna, ktoré pripomínajú pavučinu. To je ono. Toto je tá pravá, živá, lokálna a divoká mykoríza. Žiadny mŕtvý prášok. Je zvyknutá na vaše podnebie, na vaše zimy aj letá. Je nezničiteľná. Zoberte si len toľko, koľko potrebujete. Nikdy neničte korene stromu. Zoberte za 2 hrste tejto zeme s bielým podhubím. Vložte ju do vedra alebo plátenej tašky. Urobte to opatrne a s úctou. Zahrabte miesto, z ktorého ste vzali zem späť lístím. Príroda sa o to postará. A my ideme domov, do záhrady. Teraz máme v rukách ten najcennejší materiál pre našu úrodu. Ako ho použijeme? Sú 2 staré a osvedčené spôsoby. Oba fungujú perfektne. Prvý spôsob je priamo pri výsadbe. Keď sadíte paradajky, papriky alebo uhorky, vykopte jamku. Do tejto jamky hoďte malú hrst našej lesnej zeme. Priamo na túto lesnú zem posaďte koreňový bal vašej sadenice. Dôležité je, aby sa korene rastliny priamo dotýkali bieleho podhubia z lesa. Zasypte zeminou, jemne utlačte a poriadne zalejte odstátou vodou. Nikdy nepoužívajte ľadovú vodu z hadice. Zabijete hubu. Voda musí byť odstáta a zohriata slnkom. Druhý spôsob je pre staršie rastliny, stromy a kríky, ktoré už máte v zemi. Urobíme si z našej lesnej hrabánky tekutý extrakt, účinný elixír života. Zoberte 10-litrové vedro s odstátou dažďovou vodou. Do nej vysypte 2 hrste našej lesnej zeme, poriadne to zamiešajte starou drevenou palicou. Voda stmavne. Nechajte to odstať v teni asi 24 hodín. Huby a spóry sa uvoľnia do vody. Netreba nič pridávať, žiadny cukor, nič. Na druhý deň túto tekutinu opäť zamiešajte, opatrne nechajte hrubé kusy klesnúť na dno. Potom zoberte nádobu a polejte týmto elixírom svoje stromy a kríky. Nalejte to priamo ku koreňom. Huba okamžite začne kolonizovať pôdu, ožije, začne hľadať korene vašich jabloní a čerešní, začne budovať sieť. Ale pozor! Ak ste zvyknutí liať do záhrady umelé hnojiva a striekať všetko meďou a chémiou, urobili ste zbytočnú prácu. Chémia mykorízu spáli za pár sekúnd. Huby potrebujú organickú hmotu. Potrebujú kompost, múčovanie, staré lístie alebo slamu. Ak im toto nedáte, v holej uprášenej hline neprežijú. Príroda nenávidí holú pôdu. Prikryte svoju pôdu trávou, slamou alebo kompostom. Vytvorte hube strechu nad hlavou. A ona sa vám odvďačí takou úrodou, o akej sa vám ani nesnívalo. Počuli ste, že mykoríza funguje len na určité rastliny? Je tu pravda. Kapustovité rastliny ako reďkovka alebo brokolica zubov nespolupracujú. Tam sa nenamáhajte.
Ale paradajky, papriky, zemiaky, jahody, maliny, ovocné stromy, dokonca aj ruže, tie mykorízu milujú. Bez nej sú ako siroty na púšti. S ňou sú to obry. Keď prepojíte vašu záhradu so skutočnou lesnou hubou, všimnete si zmenu do pár týždňov. Rastliny budú hrubšie, listy budú mať hĺbšiu zelenú farbu a čo je najdôležitejšie, prestanú trpieť suchom. Mykorízne vlákna sú tenšie ako vlas, dokážu nasať aj mikroskopickú vlhkosť z lobky pôdy a doniesť ju rastline. Kým vaši susedia budú panikáriť s hadicami a polievať každý večer, vaše rastliny budú pevne stáť. Ich podzemná sieť im zabezpečí všetko potrebné. Korene zdravých, hubou kolonizovaných rastlín sú obrovské. Sú až 100-násobne väčšie ako u rastlín, ktoré rastú v sterilnej mŕtvej hline. Je to neférová výhoda. Táto sieť hubových vlákien navyše chráni korene pred chorobami. Huba nepustí k rastline žiadne škodlivé patogény, vytvára štít, fyzický aj chemický štít. Toto tajomstvo poznali všetci starí sedliaci. Keď zakladali sad, doniesli zem z duba, keď sadili zeleninu, zamiešali tam lesnú hrabánku. Moderný svet nás chce presvedčiť, že bez chémie a predažených sáčkov z obchodu nič nevypestujeme. Vymyli nám mozgy. Naučili nás závislosti na ich produktoch. Je čas vziať si našu pôdu späť. Prestaňte kupovať ilúzie. Prestaňte krmiť korporácie, ktoré vašu pôdu len ničia a vyciciavajú. Spojte sa so skutočnou prírodou. Urobte tú jednu prechádzku do starého lesa. Prinesie vám to viac úžitku než stovka drahých produktov v lesklých obaloch. Sledujte svoje rastliny. Dajte im čas, aby sa zoznámili so svojimi novými podzemnými priateľmi a na jeseň zoberiete koše zeleniny, ktorú nebudete vládať uniesť. Ušetrené peniaze si nechajte. Alebo si za ne kúpte poctivé staré odrody semien. Nezabudnite, tajomstvo úrody nie je v chémii, ale v živote ukrytom pod povrchom. Ak chcete počuť viac drsnej pravdy o záhradkárstve a skutočných farmárskych trikov z minulosti, prihláste sa na odber. Príroda nám dáva všetko zadarmo. Stačí otvoriť oči.